Darovanie krvi je čin, ktorý môže zachrániť život. V priestoroch kultúrneho domu v Hurbanove sa dnes koná pravidelné darovanie krvi. Túto akciu každoročne organizuje miestny spolok Červeného kríža, ktorý dlhoročne spolupracuje s našou základnou školou v Hurbanove. Cieľom spolupráce je motivovať našich žiakov, ich rodičov aj zamestnancov školy k dobrovoľníctvu a k zodpovednému prístupu k pomoci druhým. Ako často organizujete darovanie krvi v Hurbanove? Darovanie krvi organizujeme spravidla 4-krát, lebo je to ohraničené tým, že muži môžu 4-krát darovať za rok a ženy 3-krát. Takže valentínsku kvapku zvykneme vo februári, júnovú kvapku teraz v septembri, v októbri a niekedy vianočnú kvapku a podporia nás aj študenti počas študentskej kvapky krvi. Koľko darcov sa dnes do akcie zapojilo? Zatiaľ máme 21 a sme tu do 12, takže ešte nás možno prídu podporiť. Prečo je podľa vás dôležité darovať krv? To je veľmi dôležité v rámci záchrany života. A som tiež darkyňa, 6-krát som darovala krv, takže zachraňujeme životy chorým, tí, ktorí sú v nemocniciach, mamičkám, ktoré sú tehotné a každý, kto potrebuje, hlavne po úrazoch, žiaľ, lebo tých je neúrekom. A teraz, keď je tá žltačka, tak enormne veľký nárast je potreby krvi. Ako táto spolupráca vznikla z MSČK a základnej školy? Tak pani riaditeľka základnej školy nás tiež prišla podporiť, je darkyňa krvi a ponúkla sa, že či by mohla poprosiť rodičov a aj učiteľov zo základnej školy. Veľmi sme radi, že tento nápad posunula smerom k nám, Červenému krížu, a už sme minulé darovanie krvi v júni aj takto prevádzali. Sme veľmi radi a ďakujeme pekne. Čo by ste odkázali tým, ktorí ešte váhajú, či prísť darovať krv? Tak odkazujem im, že ja som sa tiež bála, ale som veľmi rada, že som to prekonala a nemajú sa čoho báť. Pani doktorky aj sestričky sú veľmi ústretové a po darovaní krvi budú mať úžasný pocit, takže nech sa páči, podporíme ich, pomôžeme a nech prídu medzi nás. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Čo vás viedlo k tomu, aby sa naša škola zapojila do spolupráce s MSČK? Tak úlohou školy je vzdelávať a vychovávať a jednou z oblastí, ku ktorej sa snažíme viesť deti, je dobrovoľnícka oblasť a vlastne darovanie krvi spadá do tejto kategórie. Záleží nám na tom, aby sme vychovali žiakov, detí, ktorým záleží na pomoci druhým. Ako sa naši žiaci a zamestnanci podieľajú na darovaní krvi? No, do darovania krvi, ktoré v našom meste organizuje miestny spolok Slovenského Červeného kríža pod vedením pani Pavlíkovej, niekoľkokrát v roku organizuje darovanie krvi a nás k tomu viedlo to, aby sme k nadviazaní spolupráce nás viedlo to, aby sme naše deti vychovávali v tomto duchu. Aký je význam podľa vás, keď sa škola zapája do dobrovoľných a spoločenských aktivít? Tak ako som už spomenula, úlohou školy je vzdelávať, ale aj vychovávať. A vychovávanie k dobrovoľníctvu, k lokalpatriotizmu, k spolupatričnosti je pre nás veľmi dôležitou otázkou. Plánuje škola pokračovať v tejto spolupráci aj v ďalších rokoch? Určite áno a som veľmi vďačná miestnemu spolku Slovenského Červeného kríža, lebo darovanie krvi je jedna z akcií, na ktorej spolupracujeme,
členovia miestneho spolku Slovenského červeného kríža veľmi ochotne prídu medzi deti, diskutujú o význame a darovaní krvi. Vieme, že už malé množstvo krvi pomáha zachrániť ľudský život a chceme o tom informovať ďalej a chceme o tom učiť naše deti. Takže určite sa budeme zapájať do všetkých akcií organizovaných týmto spolkom. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ak sa o darovaní krvi v našom meste chcete dozvedieť viac, sledujte stránku MSČK v Hurbanove. A samozrejme našu školskú televíziu.